No, aby sme mohli vypracovať klobúky, tak sa musíme pozrieť na dve veci. A to je to, že či máme spracovaný ten hodnotný konečný produkt. A je o to, lepšie povedané, všetky hodnotné konečné produkty a ich toky, pretože tieto nám hovoria o komunikačných líniách. A tiež sa musíme pozrieť, že ako máme stanovené povelové línie. Kto komu šéfuje. Takže vlastne nevyhnutná úloha predtým, než môžeme začať spisovať klobúky, musí byť, že musíme mať spísané jednotlivé dosahovania hodnotných konečných produktov. Pretože ako potom by sme bez tohto vedeli, že čo má kto robiť? Čo komu z toho patrí do zodpovednosti? Napríklad, ktorá z týchto častí je časť pre obchodníka? Čo to znamená spracovanie objednávky? Ako vypadá spracovaná objednávka? Chápete? On to tam musí mať ten vzor. Hej, to je nevyhnutné preto, aby to mohol niekedy robiť správne. Rozumiete? Pretože inak spracuje objednávku a zistíte, že zabudol telefónne číslo, alebo zabudol e-mailovú adresu, alebo zabudol, ja neviem, poštovú adresu, alebo sa proste neopýtal na to, že či tie dvere sa majú otvárať doprava alebo doľava. Rozumiete? Ale to môže byť vážny problém. Tak presne tak. Čiže dáva vám to zmysel, že čo všetko, hej, je nevyhnutné a my to musíme dopredu nachystať. Samozrejme, že ako a medzi časom bude problém, hej, budú chyby. Prečo? Pretože sme niečom nevenovali pozornosť a teraz sa nám z toho stala chyba. Fajn! Stala sa. Rýchlo to skorigujeme. Hej, čiže nejdeme teraz bedáka, nejdeme obviňovať, nejdeme házať špinové, to sú kolegovia. Hej. Rýchlo to opravíme a pokračujeme ďalej. To je spôsob, ako sa to urobí úplne dlhodobo. Dáva vám to zmysel? Takže vidíme, čo sú nevyhnutné úlohy. Pritom, než ideme robiť klobúky, musíme mať jasno v povelových a komunikačných líniách. No a zrazu zistíme, že nemáme vyjasnené, akým spôsobom putuje komunikácia našej firmy. Čiže môžeme mať trojkošový systém. Môžeme používať Skype, môžeme používať e-mail, môžeme používať to, môžeme používať to, ale hlavne musíme používať všetci jedno a to isté.